dneska si zahrajeme Brawl Stars a budeme dať like, odbral z môj sob, no. Pár dní už bude update, lebo celá vysiel Brawl Talk, keď ste nevideli. Tak neviem. Ja furt mám záväzek, kedy bude update a zase ho natosím, alebo nie, ale ja ho určite natosím. Ja neviem zase presne, keď bude vtedy, alebo deň potom. Keď vidíte toto video, tak som ho natastal vtedy, keď ešte tento update není. A vydávam ho nekedy vtedy, keď by už mohol byť. No si vydávam ho ten deň, so ho natasám, takže ešte nebude. Jak nemám Wi-Fi? Ok, nechcem sa dostať do boju. Takže ja si myslím, že takýto typ transportu, takto, najprv chcem urobiť najrôznejší typ transportu predtým, ako Elitry začnem používať. Ja si myslím, že také, že posledný typ lietania a tak ďalej. No ja neviem. Ok, Kou a Bylon majú jed, tu niekde je benzín. Ok, prepáčte, ale ja zumím. Áno. Škoda. Exit, boom. Tak to by som si mohol zabud. Haste. Ubavila. A keď môžete napísať do komentárov, že aký je podľa vás najviac Between Bowel, tak podľa mňa asi Edgar, lebo healuje sa, proste Between podľa mňa najviac. Každý má iný názor. No, ok, dobre. A spozadu možno niečo posvieta, lebo poznáme Muna, lebo sa nudím to skôr. To asi spajkové plosky, ale spajkové plosky sú skoro sadé, aj tu na. Proste spajkové plosky sú sadé. U nich sadé museli dať. Takže. Ale. Dobre. Dobre, ja idem zabiť tú letu. Nezabiť znisíc. Ja hajem Lival, to už viete podľa tých videí, ale ja už tam zabiť bum. A mne sa už to dostalo do havy a teraz ho nezvyšľajú zabiť a tá proste, ja neviem. Toto video bude trvať dlhšie, lebo bude dlhšie proste. Tak, no. Saka som sa smel zobať, no to je dobre, nevadí. Wop. Tí obidva sakovia majú tú istú. No a sme multri. OK. Hádam to, kde je... Tu. Toto je asi diaľnica, ktorú využijeme asi len jedenkrát do mesiaca, ale je to veľmi príjemné. Keď už takéto niečo netreba nevypíšni, pretože ako takhle dlhú dálnici, to je ako šílené. Je to proste najlepšia diaľnica akože na Mineri. A to není také, že len akože doska rovná. Nie, to má normálne aj osvetlenie, aj to, normálne podstavce. Toľko sekier sme kvôli tomu zničili, lebo máme mending, ale toľko sekier sme skoro zničili kvôli tomu. Hej, to je vážne neskutočné, že čo sme tam urobili na diaľnici. Ale diaľnice viem, že nikoho z vás nezaujímajú a každého len šknúte. Ja nemám tu na toto hodiť, ja tu som nemal. Chcem to skontrolovať, prosím ťa. Dobre, takže 3 bloky. Tu na. Keď to odmeriam od teba, že od teba je to nejaký, počkaj, áno, tam dole to je vidno. 464. Aj. OK. Tak. Oni sa tu spavnú pri ľuďoch a nevedia výjsť. Idem. Akože ja ich môžem vyniesť, no oni sa nedajú vyniesť totiž. Ja neviem, čo tu robia, nechaj ich tak, nechaj ich na pokoji. Oni sa tam užívajú, oni tam majú party. A ja, dobre, takže. Ale dobre, som zaveď, ja mám. What? Tu je Nita Pokos, to je Spike. Gitala, OK. Boom. Haló, nie, aha. Boom. Jak?
vlastne sa to akoby... To nemá dosah, jaj. Aspoň tu najrýchlejší... OK, no tak to je pekné, no tak to som pekné. To nejakým spôsobom zaterasili, aby sme nemuseli... Bum. Zabít. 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 Wow, tak to sme potom ušetrili hrozne moc potom. Yes. A toto tu nádám. Ja zvysil sa to. Keď si poskal na účivu, to sa úplne stasnali chodová. Aby oni tam kempia. O, tu je Spike. Spike LP Mowat. Ok, to som vysil. Tu je Spike Pisák, tu je Poková Hava. OK. Tu je Spikeová Pronská Poko, tak OK. Bum, bum. To vyhrajeme. Takže tým pádom potrebujeme len 4, počkaj, takže deleno 2, Dobre. a tu máme 200, aha, pozrite, Okay. to je 241 blokov ľadu, čo keď dáme deleno 64, Stav no tak máme super. 3,7 stakov potrebujeme. Dobre, nevadí, Kde nevadí. si mi skončil ľad? Ľad som dal tebe. Ok, dobre. Pretože takto, toto je len klasický packed ice, ale potom ešte môžeš mať blue ice, keď vykraftíš. Tak ako môžem tam skočiť rýchle ako na čistý štenianky a za ten blue ice som sa to měli úplně nejrychlejší. Mi to jednak No. Aj. Keď už to má Keď pozrite Moon, pusti nejakého youtubera svojata sa Baustal, alebo Roblox, alebo Minecraft. A ja budem na sa Minecraft, no teraz ten je, preto lebo nemám dobrý notebook, posítač na Minecraft, takže ste musíte pár mesiacov alebo rokov vydlúzať, aby som si kúpil a mal. A mohol na to sa človek. Ako sme mali nervy vôbec to takto postaviť. Ale vem si, že tu jednu část jsme postavili jenom za jeden večer prostě. To je extrém. To je jako šílený. To je neskutočné. Dobre, tak jo, tak ja teda Jaj. nakrmím OK, svojho koňa, boom. a budeme ísť. Idem na to. Juj. Ty si ukače, máš ten... Juj. Nie, nemám. Ty jo, já taky ne. Oni bychom tam dojeli. Počkaj, potrebujeme silk touch na to, aby sme rozbili ľad. No jasně, potřebuješ silkač. Oh my god. OK, takže po menšom emergency meeting sme zistili, že áno, vážne sme používali silk touch na to, aby sme tieto ľady získali, ale ja sa tu ešte merím, že vôbec nejaký ako silk touch mám. Počkaj, mám tu vôbec nejaký silk touch, kde všetci sweeping edge, bum bum bum. Silk touch, tu je silk touch. Tak. 500, ok, nie, 25 už. Ja neplním veľmi, lebo som strašne dlho. Nemám. Ok, dneska mi asi bude padať iba super LSD. Mega príliš. Počkať. Iného bavila si dám. Vegánske, čo chutí skvelé. No, Pure Joy. Vyskúšajte. Jo, kámo, posledný silk touch mám. A efficiency 5 sa celá vypredala asi, ne? Jo, to sa vypredala. Takto, bolo by dobre, keby to malo unbreaking, efficiency a mending. Tak počkaj, mending si vezmem, ten je tu. ticho. Dobre, no, tak. Aha, dobre. Ideme. Ideme. Počkaj, ešte potrebujeme efficiency 5. Ok, mám to, tak dám 8 dia, hej, Bum, bum, bum. Ja ho nemám gazetu. Jak som mal, ne? Alebo nemal. Neviem. Na tom aute, ktorý ide. Ale aj. Nie, normálne, môj kôň, wait, what? Ako to, že to kôň dobrá, že počkej, konia si zoberiem, ok, tak to ide. Aj. Ja dávam pozor. A teraz hopity hop, môj bože. Ja poznám tomu, ja vlastne poznám tomu na nezahájem. Je to vážne, veľmi vidieť. Áno, presne tak. Fajn, ok, tak ja mám takto, mám mending, efficiency, Ultina je, áno, viem sa Ultina. môžeme ísť pre ten ľad. A prečo idete na mňa? Chodte na mojich teammateov. A tyto, áno. Dobre. OK, jaj. Jaj. Bum, bum. No, nice. No, nice.
A, bolo pekné z niečoho, ale proste to je z hliny. Why? Proste prečo? Prečo by to tak, To je vážne. Takže ako môžeš ale už aj, táto cesta je normálne osvetlená. dobre, bojujú tu aj, jak vidím. To je takto aj tabuľa, ale je to Tak, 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 tak. preto nikto nebýval zatiaľ. Zatiaľ. Ja pochýbam, že asi vidíte už niekto. Ok, to už vyhajeme, to by sme už mali vyhať. Hej, ale akože keď bude nová sezóna, no hej, takto keď má byť 4. sezóna Mineru, kámo, tak to bude najviac premakané. Tam bude toľko modov, ja si myslím, že to bude nejaký Okay. alebo niečo, vieš, že bude realistické. Že A keď poznáte niekoho z Mineu, no tak bude nová sezóna z Truta Mineu, alebo ne? Lebo ja neviem. Tak, Takové video som teda ešte nenatáčal, neviem jak ty. ja som točil takéto videa, ale toto by bolo pre toto video, sledko, bol solárky, už ste mi dali like, odbila zvonil sok.